Ahojte, vítajte pri ďalšom videu s magazínom Touch IT, ja som Ondrej Macko a dosť často čítam v diskusiách, chceme hybridné auto, ale za veľmi dobrú cenu, niečo také predstav, Ondrej. OK, urobil som pre vás všetko a mám tu pripravené vozidlo, ktoré sa volá MG3 Hybrid Plus. Povieme si všetky detaily o tomto vozidle. Pohodlne sa usaďte, začíname. Dobrá cena, tak ako to vlastne je? Z tohto vozidla MG3 Hybrid Plus existujú na Slovensku 3 vyhotovenia. Najnižšie Essential stojí 18 890 eur. A stále je to hybridné auto, výkon 140 kW, alebo 195 koní. A čo je podstatné, je to naozaj hybridné auto, ktoré takto veľmi pekne vyzerá. Stredná verzia, tá má názov Emotion a tá stojí 19 990 eur. Navyše, no hlavne 6 reproduktorov a napríklad zadný stierač, nejaké ďalšie drobnosti. Ja mám samozrejme pre vás pripravenú tú najvyššiu verziu. Takže toto je ona. A treba povedať, v tomto prípade je to cena 20 930 eur. A konkrétne, čo tu máme? No, jednak 16-palcové disky, ďalej signalizácia auta v mŕtvom uhle, veľmi dobre to vyzerá a zároveň aj kľúčik funguje ako bezdrôtový, bezkomunikačný, bezkontaktný, to znamená, stačí len prísť k autu a môžeme pohodlne jazdiť. Za túto krásnu farbu, modrú, je tam ešte príplatok 500 eur, takže máme 20 930 plus 500, no proste za 21 000 a trebárs 500 eur máte auto, ktoré vyzerá naozaj pekne, je to hybridné auto. Verzia MG3 Exclusive, ako to tu tak pekne mám, v tejto modrej farbe vyzerá na prvý pohľad veľmi zaujímavo. Je to auto určené predovšetkým pre menšie rodiny a zároveň je to auto určené predovšetkým do mesta. Je to kombinácia spaľovací motor a elektrina. A funguje to tým spôsobom, že spaľovací motor môže fungovať ako generátor, ktorý vyrába elektrickú energiu. Toto auto preferuje pohon na elektrinu, to znamená vo väčšine prípadov to funguje tým spôsobom, že spaľovací motor vytvára elektrickú energiu, tá poháňa elektromotor a môžete jazdiť. Samozrejme sú situácie, kedy priamo spaľovací motor sa zapája do vášho pohonu a musím povedať, sú to časté situácie, napríklad keď idete do kopca alebo keď idete dostatočne rýchlo, tak v tom prípade vlastne máte spaľovací auto, ale ten zážitok si treba vyskúšať. Je to iný spôsob jazdy, ako keď je to len taký hybrid, ktorý poznáme z bežných aut. Toto je proste niečo iného. Je to MG špecialita. MG alebo Morris Garage. Pôvodne britská značka, dneska samozrejme Čína, výroba v Šanghaji. Označenie loga celkom vpredu. No a vidíte, že to vyzerá na prvý pohľad auto ako v roku 2024. Máme samozrejme aj kufor, ten je relatívne dosť veľký a treba povedať, to auto sa dá použiť univerzálne. Jednak, ako som povedal, pre malé rodiny, ale zároveň to môže byť kľudne auto, ktoré používate napríklad aj na svoje podnikanie. Toto je teda ten hybridný systém, je to 1,5-litrový motor. V tomto prípade 75 kW výkon je v prípade spaľovacieho motoru a krútiaci moment 128 Nm. K tomu je elektrický motor, ten má 100 kW výkon, batéria kapacita 1,83 kWh, ale krútiaci moment pre elektromotor je až 250 Nm. Netradične sme teraz pri cestujúcich vzadu, pretože práve tu sa skrýva batéria, to znamená trakčná batéria 1,83 kWh sa nachádza pod sedadlom, takto sa to dá pekne odklopiť a celkom tam vidíte potom aj vetrací otvor. Ten aj počuť počas jazdy. Takže takto to celé funguje. Samotná batéria, ktorá umožňuje 12 V, sa nachádza potom ešte vzadu. Aj na tú sa pozrieme. Batéria vzadu, tak toto ide dole ako celok. No a ono je to tu. Pozrite sa, takže teraz 12 V je tu a nejaká základná výbava. Takto netradične sme to ešte nikdy neukazovali. No ale dobre, môže byť. Tak, dám to ešte dokopy. Aby to celé hralo. Fajn. Priestor je pripravený na prevážanie cestujúcich vzadu. No povedal som rodinné auto, tak OK. Musí tu byť potom aj niečo ako Isofix, takže máme takéto držiaky, sa tu nachádzajú pekne pod skrytom, ale vzadu môžete mať aj detské sedačky. Netradične začíname priestorom vzadu, už keď sme tu a prišli sme na to, že tá batéria sa naozaj tu nachádza. No,
Toto je sedadlo v najzadnejšej polohe, predne ako môže byť. No, je to menší priestor, veď som to hovoril, ale je to akceptovateľné. Všimnite si, ako vyzerá čalúnenie. No, v tomto prípade nemám lakťovú opierku, ale to, čo mám, je USB port. Takže klasika, môžem nabíjať, môžem treba odložiť ten mobilný telefón, nejaké odkladacie priestory sa tu nachádzajú, no a to je tak zhruba všetko. Výrobca hovorí 5 ľudí, to znamená, že traja dozadu. To si neviem celkom dobre predstaviť, je tu jednak tento tunel a proste je to pre mňa robené na prevážanie 4 ľudí, ale pohodlne. Tak konečne sme cestujúci vpredu, mám tu odložené nejaké veci, aby som vám mohol ukázať, čo všetko sa dá sem dať. Takže mobilný telefón má svoje miesto, ale nie je to bezdrôtová nabíjačka. Nejaký priestor napríklad aj na tekutiny, to tu je, ale moja taštička sem pekne vojde. Mám ešte nejakú lakťovú opierku, tu tak mám utierku svoju, ktorú často používam, ale hlavne môžem sa opreť. Tak nejaké papiere, dokumenty sem môžem dať. Prevodovka samozrejme, to už dneska musí byť pri čínskom aute. Plne automatická, takže radíte smer dopredu, smer dozadu, neutrál, parkovanie. Radíte režim jazdy, takže môžete mať aj trebárs nejaký športovejší. Ako zvyknem hovorívať, tie rozdiely medzi tými režimami jazdy nie sú nejaké divoko veľké. Je to auto, ktoré má samozrejme bezkontaktný kľúčik, takže je tu tlačidlo na štartovanie, kľúčik môžete mať vo vrecku, jazdíte. Máme nastavovanie výšky svetiel, čo je fajn, zaujímavé, a zároveň multimediálny systém. Ten obsahuje napríklad navigáciu a rovnako môžem si samozrejme prehrávať niečo z Bluetooth alebo z USB kľúča dokonca a podobne. USB kľúč dá sa pripojiť, to znamená, je tu pripojenie USB-A a takisto USB-C na nabíjanie. Miesto pre spolucestujúceho je pomerne veľké, luxusné. Tak to vyzerá predná skrinka. Na to, koľko stojí toto auto, musím povedať, že tie materiály sú celkom prémiové. Všimnite si napríklad to prešívanie, ako je to kontrastné, ako to dobre vyzerá a rovnako. Také proste štrukturované detaily, ktoré sa mi celkom páčia. Palubný systém predo mnou ten ukazuje, ako je to s vozidlom. Aktuálne máme otvorené dvere. Zároveň ukazuje, ako je to s nastavením tempomatu. Rovnako je to adaptívny tempomat, takže nastavenie vzdialenosti voči predchádzajúcemu automobilu. Čo sa týka režimu jazdy normál, šport a eko. Zároveň vidím, no už som niečo odjazdil, tak aktuálny dojazd 473 km, to je na 3/4 nádrže. Vidím rozpoznávanie dopravných značiek. Všetko podstatné. Stredový multimediálny panel, takže mám tu jednak domácu obrazovku, navigácia, hudba, klimatizácie, pripojenie aplikácie. V tomto prípade mám podporu pre Apple CarPlay a Android Auto. To v prípade čínskeho automobilu nie je úplne štandard, takže fajn, môžete to využívať, samozrejme, bez problémov to funguje. Tá navigácia je dobrá, mám v rámci Slovenska úplne v pohode navigáciu. Ďalej prehrávanie hudby, hudba z Bluetooth prepojenia alebo z USB portu, ktorý mám pripojený k vozidlu. Rovnako je tu aj príručka, takže môžem si prečítať o svojom vozidle, čo potrebujem, a niektoré nastavenia. Jazda hybridná, ako je to so stupňom rekuperácie, to je podľa mňa najdôležitejšia vec. V tomto prípade mám nastavenú vysokú. A rovnako elektronickú kontrolu stability. Tak, to všetko tu je. Samozrejme MG Pilot, to je vec, ktorá sa kompletne stará o mňa. Či bude signalizácia prekročenia rýchlosti, to by som možno vypol, maximálnej rýchlosti, zvukové upozornenie, tón, aký to má mať a podobne. Pohodlie, no ako je to s preddefinovaným tlačidlom, osvetlenie a bezpečnosť. Všetko, čo potrebujem, tak tu nájdem. No ešte sa pozrieme dozadu, tak aby som vám to ukázal. Takto sa otvorí veko palivovej nádrže na benzín. 36 litrov mám k dispozícii, je to chránené proti ukradnutiu benzínu. A zadná časť, pozrite, ako to vyzerá. Samozrejme, veľké logo MG, MG3 Hybrid Plus. Pekný priestor vzadu, no a to, čo je podstatné, je ten batožinový priestor. Takže batožinového priestoru máme relatívne dosť veľa. Ja som zobral nejaké batožinky, aby ste videli, ako to funguje. Takže toto kľudne nabalíme, je to taká nákupná taška.
bez problémov. Dávam dovnútra, samozrejme, elektrické zatváranie okna zadných dverí nie. Zadný stierač tu je k dispozícii v tejto exkluzív verzii a musím povedať, že zozadu celkom fajn. Vyskúšame, ako sa jazdí s týmto vozidlom. Tu je už 130, čo je super. Ešte si dám aj režim šport. Aktuálne vidím aj, ako je to s výkonom. Teraz bežím na hybridnú prevádzku. Hev tu je. No, mám prakticky všetko, čo som potreboval, to znamená kompletné navigácia auta v jazdnom pruhu a zároveň aj tempomat. Vyskúšame, ako to bude s tým zrýchlením, to znamená z 0 na 100. 3, 2, 1 a plný plyn. No, vyzerá, že to ide. 100. OK. No a ešte vyskúšame, ako to bude s tempomatom. Takže maximálna hodnota tempomatu je naozaj 130. Viacej ako 130 proste nenastavíte. Aktuálny výkon 42 kW. Bežím na hybridnú prevádzku. Dobre. Tak vyskúšame si, ako je to so spotrebou. Takže ja to vynulujem. Dám to na 90 a uvidíme, aká bude spotreba zmeraná v tomto prípade, to znamená pri ustálenej rýchlosti niekde okolo 90 km za hodinu. Pri bežnej premávke s rýchlosťami mimo diaľnicu môžete počítať zo spotrebou niekde okolo 5,7 litra na 100 km. Ono je to o tom, že v skutočnosti otáčky motora celkom nesúvisia s rýchlosťou, pretože naozaj ten motor dobíja batériu a preto ide v optimálnom režime. Beží aktuálne rýchlejšie, ako by som predpokladal, keby som išiel na čisto spalovací motor. Tak toto funguje. Ale tá spotreba aktuálne sa mi drží na 3,2 litra na 100 km, čo je super. Myslím si, že niekde, ak sa budem pohybovať len pri týchto rýchlostiach, to znamená niekde do 50, tak sa naozaj dostanem niekde okolo 4 litrov, čo je celkom zaujímavá spotreba. Značka MG tím názvem Hybrid Plus se snaží odlišit od současné technologie, která je na trhu dostupná. Hybrid Plus technologie v podstatě znamená vyšší elektrifikace toho modelu, budu říkat kompletní elektrifikace toho modelu, větší akumulátor, větší baterii pohonu, a hlavně možnost pohánět to auto poměrně v širokém rozsahu v elektrifikovaném pohonu, ať už přímo z baterky elektromotorem, anebo kombinací sériového hybridu, takzvaného, který dokáže ze spalovacího motoru čerpat energii přes elektromotor na kola. A ta technologie umožňuje, že to auto je v tomto režimu velmi účinné, daleko účinnější než běžné spalovací auto. Účinnost spalovacího motoru je 41%, je to benzínový atmosférický motor, což je jedna z nejvyšších hodnot účinnosti benzínového spalovacího motoru na trhu. A ta účinnost je vysoká zejména díky oběhovému cyklu, takzvanému Atkinsonovu cyklu, který ten motor používá. Ve výsledku dosáhnete pocit, jako když jezdíte v elektromobilu, to znamená vynikající rychlý rozjezd křižovatky, vysoký točivý moment, velmi tichý provoz toho auta a zároveň dosáhnete toho, že to auto dokáže velmi dobře zrychlovat, zejména pokud jede na takzvaný paralelní hybrid, protože to auto má výkon 143 kW. Na takhle tento segment auta to je vynikající hodnota a dynamika zrychlení z 0 na 100 za 8 vteřin je až neuvěřitelná. Ta spojka v automatické převodovce samozřejmě je, aby mohlo dojít k připojení motoru na kola. Ale není to spojka jedna, je to spojka, která ovládá celou planetovou převodovku, takže těch spojek je tam několik. A ta planetová převodovka se chová tak, že vlastně umíte ten motor připojit na kola při vyšších rychlostech zhruba od 80 km za hodinu. Opět proto, aby to auto bylo velmi efektivní. A účinnost té převodovky je velmi vysoká, je až 97%,
podstatě to je účinnost běžné manuální převodovky, když převádíte energii přes jakýkoliv ozubený převod. To je všetko z predstavenia tohto vozidla. Z môjho pohľadu, ja by som si určite vybral túto exkluzív verziu, pretože má prakticky všetko, čo by som asi potreboval. Ja toho testujem dosť veľa, tak viem, čo sa oplatí, čo sa neoplatí a tá exkluzív má všetko, čo by som asi chcel. Treba povedať, auto za 21 500, no takto nejako by som to povedal, lebo by som si vybral aj takúto krásnu farbu. Je celkom zaujímavé, pretože máte hybridné auto, ktoré je určené do mesta. Napríklad ako druhé auto do rodiny, úplne v pohode. Ak ste začínajúca rodina, aj prvé auto do rodiny. Určite sa vám oplatí, pretože je tam dosť veľa miesta a takisto je to auto, ktoré relatívne ekonomicky jazdí. To je všetko. Ak sa vám páčilo toto video, dajte prosím like a rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT. Ešte sa môžete vynadívať, to je ono. MG3 Hybrid Plus Exclusive Edition.